som poštár. Áno, áno, to je... Čo si mi doručil? Poštár príde teda za svojou stabilnou zákazničkou v zmysle klientka, za ktorou chodí nielen s poštou a už sa teda chystajú na všetko, čo má byť, tak už si stiahne nohavice. Do toho prichádza manžel. To čo má znamenať? Hovorí, takto, pani, keď mi nezaplatíte za inkaso, vám očúram podlahu. Rýchlo sa vynájsť.